Zdar ľudia, moje meno je Olda.sk a dneska opäť točím Minecraft 1.4.5. Takže mimo natáčania sa tu zmenilo pár vecí. Napríklad tam, čo bolo, tak som si zobral to obilie, aj zemiaky, aj mrkvu, všetko. Potom stala aj taká nemilá vec, že za domom mi buchol creeper, tak som to musel potom riešiť. Potom tak napríklad som si urobil ohradku na prasiatka, tu vám ukážem. A zase som bol v bani a máme už dosť veľa ironu. Takže v dnešnom diele by som chcel ísť na takú menšiu výpravu. Takže si zoberiem meč. Urobíme si ešte nejaké železné nástroje, takže zoberieme si tyčky, železo. Dobre, takže najprv si spravíme brnenie. Takto. A teraz spravíme ešte takto. Dobre, to by malo stačiť. Takto. Dobre, to je teraz jedno. Dobre, to je teraz jedno. Takže ešte odložím tyčky. Zoberiem si mrkvu a ešte niečo na jedenie. Zoberiem si tak za 3 tieto. Dobre, a môžeme vyraziť. A ešte najprv, tuto je tá ohradka na prasiatka. Už som ich aj trošku rozmnožil, no. Nechoď. Aj zlovské prasa. Tak tieto rozmnožíme. Ham. Dobre. My sme mali. To zavriem. To prasa zabijem. Lebo neposlúcha. Tak, dobre. Kadiaľ pôjdeme? Skeletóna, neviem. Kašľa na ňo. Takže mohli by sme ísť hentadiaľ. Tam preskúmať. Čo nájdeme. Dobre, takže snežná krajina. Trošku si tu pozabíjam prasiatka. Dobre, jedno sciplo. Druhé sciplo. Dobre, tak a ideme ďalej. Zase prasatá. Zasa prasatá. Som chcel nájsť nejaké ovce, aby som mal vlnu. Ako sa tak vidím, tak samé prasaty, no.
No, kravy. Aspoň nejaká zmena, no. Keby som bol radšej, keby tu boli skôr tie ovce, lebo potrebujem strašne vlnu. Ale tak zase sa bude hodiť asi aj koža na niečo. Sa bude hodiť určite. Akurát, že mi zatiaľ nedali žiadnu kožu. Dobre. A keby pôjdem ešte rovno, tak ešte nájdem aj ovce. Tu je zase veľa kráv, no, ale mne by sa zišli teraz skôr tie ovce. Tak si zabijeme kravičky, aby sme mali kožu. Dobre. Tak ideme hore. Aby som sa nestratil, lebo to potom bude horšie. Dobre, najem sa. Čakaj, kde som? Išiel som. Dobre. No, to tu nie sú. Dobre, tak našiel sme aj ovce, nie ovce, kravy. Ideme naspäť, aby sme sa nestratili. Že kadiaľ. Dobre, na opačnú stranu. Dúfam, že idem dobre. To sa zase stratím. A to naozaj nepotrebujem. Dúfam, že hodím zimnú krajinu, keď sem idem hore. Do faka. A kam teraz? No tak toto som práve nechcel. O, kačky sme našli. Semni. Kačky máme. Tie ovce nie. Idem tam hore a pozriem sa, že kde som. Asi som si mal radšej zobrať mapu. No, asi som si mal najprv vykraftiť mapu a až potom ísť na výpravy. Dobre. Zrejme to bude hentam. Ak to tam nebude, ak sme stratení. Áno, je tu cesta. Takže nakoniec sme sa nestratili. Keď už to tak vyzeralo.
Dobre, takže to by bol pre dnešok koniec. Mali sme takú menšiu výpravu a trošku sme našli aj kravy, konečne. Oddychli sme si od tých prasiat. Tu je uhlí, prečo som si nezobral krompač. Dobre, takže pre dnešok sa s vami učí Odajska. Ahoj.